A práve sa začala cena bratislavských novín s podtitulom Memoriál majora Stanislava Rudúrovi na druhej kategórie na 1700 metrov, handicap pre trojročné a staršie kone o 90 000 korún zo 6 000 aktérov. Sára udáva tempo a pole je už v oblúku pri jazdeckých oddieloch. Na druhej pozícii potom Šejtán pri bariére, zvonka Bela Betina. Je tam takisto Trajan z vonkajšej strany a na chvoste pola Monolit. Dobre sa drží Sára na prvej pozícii, za ňou potom zvonka Šejtán a teraz už aj Katrina B. Na štvrtej pozícii potom Bela Betina, Trajan zvonka a Monolit. Je to veľmi vyrovnané, pole je na protilahlej stene, zhruba kilometr pred cieľom stále udáva tempo Sára s žokejom Jaroslavom Kovažíkom. Zhruba 2 dĺžky za ňou potom nasledujú zvyšní aktéri, je tam Šejtán na druhej pozícii, zvonka tretia Katrina B, ďalej potom Bela Betina, Trajan a favorizovaný Monolit stále na chvoste pola. Kone sú na konci protilahlej steny. Sára privádza aktérov do záverečného oblúka, za ňou je Šejtán, na tretej pozícii sa stále drží Katrina B, ďalej tam Bela Betina, Trajan a Monolit, ktorý zdá sa už nastupuje pomaličky, stále však vpredu s výraznejším náskokom Sára a Šejtán, záverečných 500 metrov. V takomto poradí pôjdu konia aj do cieľovej rovinky. Sára privádza aktérov do finále, za ňou sa objavuje Šejtán a takisto aj Bela Betina, zvonka ešte útočí Monolit, naopak Trajan a Katrina B sú porazenými koňmi, záverečných 200 metrov, je to vyrovnané, Bela Betina od bariéry, Sára, Šejtán a Monolit, vyrovnané kvarteto a je to Bela Betina, ktorá víťazí pred Šejtánom a Sárou, ďalej potom Monolit, Trajan a Katrina B.